On je pevnejší, on je dobrý, on je zodpovedný. To je logické. Taká na to. Nastúpili sme do zápasu opäť so superom, s ktorým sme hrali piatok. Už sme boli početnejší ako na zápase vonku, kde nás bolo iba 13. Pristúpili sme k hre na 4 útoky, 3 obrany, ale znova sa nevieme vyvarovať hrubých chýb, ktoré v obranej činnosti kopíme jedno za druhým. Dostali sme sa do vedenia. V podstate na začiatku druhej tretiny sme peknou akciou zvýšili na 2-0. Odtedy znova ten hokej upadal, znova sme sa vrátili k našim starým chybám v obranej činnosti, kde sme dostali gól na 2-1 kontaktmi a v tretej tretine sme sa snažili nejak ten zápas rozhodnúť, keď sme dali aj tretí gól. Na konci, keď sme hrali presilovku, keď sme hráčom zdôrazňovali, aby teraz hrali ten svoj kutový hokej, kde mali držať puk bez toho, aby nepotrebovali sme dať gól, tak sme znova superovi prihrali, nikto sa nevrátil. Dostali sme ich naspäť do hry, kde nám len zbytočne v nervóznom závere sme to víťazstvo vybojovali, za čo treba pochváliť brankára Belianského, ktorý všetky zápasy, ktoré nastúpil, chytá dobre a konečne sme mu darovali aj víťazstvo.